Milovaní bratia a sestry, na koho dnes Ježiš v Evanjeliu upriamuje svoj pohľad? Hneď si poviete, na ochrnutého. Ale nie je to pravda. Jeho prvý pohľad smeruje na nosičov jeho lôžka. Na nich sa pozerá skôr ako na chorého. Ježiš zachytáva nielen ich solidaritu a bezodplatnosť, s akou pomáhajú tomu chorému, ale dokonca aj ich vieru. Viete, že bez viery nie sú zázraky. Napríklad v Nazarete Ježiš nerobil zázraky práve pre neveru svojich spoluobčanov. Odtiaľ pochádza i známy výrok: nikto nie je prorokom vo svojej vlasti. Naopak, Ježiš na svojej ceste vykoná mnoho zázrakov, ale všetky, a tu podotýkam všetky, sa dejú vďaka súčinnosti Ježišovej moci s vierou tých, ktorí žiadajú o uzdravenie. Uzdravenie sa tu nedeje teda vďaka viere ochrnutého, ale vďaka viere tých, ktorí nesú ochrnutého na nosidlách. Povedzme, vďaka priateľom ochrnutého. A to je veľmi zaujímavé. To dáva hodnotu základnému duchovnému prvku kresťanstva, a to modlitbe príhovoru. To znamená, že môžeme prosiť Boha o uzdravenie našich bratov a sestier. Nezáleží na tom, či on alebo ona veria. Ak Boh vidí našu vieru, stane sa alchymia zázraku. Nestalo sa to Augustínovi z Hippo. On sám nakoniec vo svojich vyznaniach priznal, že jeho obrátenie zapríčinila až modlitba a slzy jeho matky Moniky. Drahí bratia a sestry, dnešné evanjelium nás učí a pozýva k modlitbe za iných. Preto neochabujme v modlitbe príhovoru za našich blízkych, aj keď o to možno nestoja, či my sami nevidíme výsledky. Lebo Boh sám vie, kedy a ako využiť tú našu modlitbu na ich prospech. A nehanbíme sa aj iných prosiť o modlitbu za nás. Lebo aj my potrebujeme modlitby iných. Tak, ako o to pri každom svojom príhovore prosí aj sám pápež František. Nech sa Pán skrze vaše modlitby zmiluje aj nado mnou hriešným. Sláva Isusu Christu.